Halleluja. Raz, dva, tri, čtyři. Takže, haleluja. Šajtazik paro potlezle, devleske pesláva. Romále, prále, peňale. Ďaká Bohu, o jadačiviska de šajavľam, ale bari burkável o svetlo. Amen. Ale ledevlesko svetlo. Takže, jadačivis meavel radišago za no nebos, o jame nadaživis sam prikada tán, chváli nás, uctievi nás, vakera spalo džido del. Haleluja. Šune neglav, so penal, a ne 1. Petrova 2:9. Ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, svätý národ, ľud určený Bohu, aby ste zvestovali jeho mocné skutky. Ko amendar, peske zaslúžilo te vakerel palke so baro džido del. Palke so sveto spravodlivo del. Niko, lenže odelamen vyvol inžas, odol peske povol inžas amen, obyčajné manušen. Možno tke penia ko tu sal, oj tu vakere spalodel. Lenže aká na pena v tu mengeme odpoveď. Ako sas o apoštola, sa on vaker nás spalo Ježiš. Halleluja. O nás žiadna teologa, o nás obyčajná manuša sa ramen. Penal Biblia, že oni lovili ryby, boli rybármi, boli obyčajní ľudia, žiadne vzdelanie, žiadne teologické školy. Ale napriek tomu Boh si ich vyvolil, aby hovorili o Ježišovi. A teame nadaživé skáde prekada tán sám. Tež aj vakerel Varesavo národo spalodel, soski amen, teda vakeras tiež spalodel. Te amen, peske odel vyvolinžas, a v kesartu mige genžované Biblia, že vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, svätý národ, ľud určený Bohu, aby ste zvestovali jeho mocné skutky. Odelamen na povolinžas, amen, a maro môj, te pandas, te zakeras Andre. Odelamen povolinžas, oj te vakeras, palo čido del, na palo mulo del, ale palo da, soles tode pro kerestos, palo kerestos lezile tele tode lezano hrobos, ale ano hrobos nále, lebo mu šíľa palo trido žives. Leskro navin Ježiš Kristus. Savori sláva le devleske džal, tada dživis prekera tán. Medik dža durader, Androlav, lebo dačili z maškara mendrino pastor Roman, ale anglicko, a pastor Ferko, zároveň tiež ostrovaný. Som vďačný devleske. Žaden kanapezaraka zo služobníka, keď je to naozaj veľmi nádherné, ale da Megbareder, vďačnosť slamentavola no iloin, ojo Ježišin maškara mende. Či on nás zastupí ďas, kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som a ja v ich strede penel odel. Takže on je v našom strede a to je najdôležitejšie. Amen? Halleluja. Takže Avengers pes modlí nás pes das tekady evangelizácia leska novasta a mek palada džana ochvalíča gilia odstievi nále devles. Tak poďme, bratia, sestry, a vidíš, Oče nebeský, chválime ťa aj dneska na tomto mieste. A vyvyšujeme tvoje sveté, nádherné meno, Ježiš. My ti ďakujeme, Bože, že aj nás, Rómov, si vyvolil a povolal na to, aby sme mohli ísť a kázať o tom, že ty jediný Ježiš si jediná cesta, pravda i život. Ďakujem ti, Bože, a modlím sa aj dneska, Bože, aby si zasiahol každú dušu, aby si zasiahol každé srdce na tomto mieste, Bože. Dotkni sa ti, Bože. Tam, kde nie je život, nech príde život z teba. Tam, kde je potreba uzdravenia, nech príde uzdravenie. Modlím sa, Bože, aby si siahol svoju slávu dneska na tomto mieste. Aby si konal, Bože, na prirodzeným spôsobom, Bože. Aby si použil pastora Romana, keď bude kázať tvoje slovo, Bože. Chválime ťa a vyvyšujeme ťa a vyznávame ťa z tohto miesta, že ty si Pán a Kráľ. A šak pre nás hovore? Amen. Sláva Ježiši. Zdieľajte, keď môžete zdieľať, nech ľudia sú spasení a zachránení. Sme na dedine Rankovce. Ďakujem Bohu, že môžem tu dneska slúžiť. Ťa dačíme zráde vládem prekadať sám. Ako spasiteľ, ako lekár Ježiš. Amen, aleluja. Na tomto mieste, Bože, svoju slávu. Zdieľte, Bože, na tomto mieste. Amen, aleluja. Na svätý čas. A dačíme s Kristom dovolím de lamenge. Ve ste približili odkiaľ Ty svetosť. Sláva. Duchu Svätý, odpust, Bože, každej hriechy na tomto mieste. Očistuj, Bože, na tomto mieste, Bože, svojou svetou drahocennou krvou, Bože. Príď, Duchu Svätý, na tomto mieste. A zatri
nás, Bože, celý Rankovce a celými našimi srdcami, Bože, na tomto mieste. Halleluja. Amen, halleluja.
sama rodelino baro. Do kero bari buči maškaru manuša. Odol kamrgele manušec. Zachránila do peklost. A dal otrostvo. Kamere ste dal nebo živý pen. Ale da živo manuš pe dosodinel. Kaska da živi kamo te do peskero živý pen. Kaske kamel te služinel. Do naneš od Roma, najčaduj droma. I kim buchloj huskom. Pa samo drom tu kilja lavri te piral. Kide tu kavrili Ježiša da žive. Dos se pinđale svetoske. Dosala su trokovne svetoske. Ma da žive ti rolosonutje. Še zmenjino tiri budućnost. Tiri nadej u Kristus. Tiri nadej na